Max sníval o tom, že pôjde na vysokú školu ako mnohí tínedžeri, no na rozdiel od iných sa túžil pripojiť k námorníctvu. V dome, kde býval so svojou matkou, nemali žiadne zvieratá, no Max premýšľal, že si zaobstará nejakého domáceho miláčika. Jeho matka Erin nebola z nápadu svojho syna vôbec nadšená. Zviera v dome odmietla, ale Max trval na svojom rozhodnutí a Erin chcel nejakým spôsobom presvedčiť. Matke vysvetlil, že napríklad mačka si nevyžaduje priveľkú starostlivosť, pretože je to nezávislé zviera. Navyše, keď Max odíde z domu na námornícky výcvik, bude robiť mačka Erin spoločnosť, aby nebola v prázdnom dome taká osamelá. Erin so zaobstaraním mačky nakoniec súhlasila a spolu s jej synom sa čoskoro vybrali do miestneho útulku. Vedeli, že tam bude dosť mačiek, ktoré potrebujú milujúcich majiteľov. Po príchode do útulku Erin ani Max netušili, akú mačku si majú vybrať, no keď zbadal Max miniatúrnu čiernu mačku, uvedomil si, že bez nej jednoducho nemôže odísť domov. Fúzatá kráska sa volala Yuki a k ľuďom sa správala dosť ostražito. Mačka si po krátkom čase zvykla na svoj nový domov a ukázalo sa, že je celkom priateľská a inteligentná. Mačka rodine nespôsobovala žiadne nepríjemnosti a bola veľmi prítulná. Mačka Erin aj jej pravidla rešpektovala, no na druhej strane Maxa si hneď zamilovala. Nasledovala každý jeho krok a sprevádzala chlapca všade, kam išiel. Keď Max odišiel na vyučovanie, Yuki ho netrpezlivo čakala a sledovala len to, kedy sa otvoria dvere a Max príde domov. Počas toho, ako bol Max mimo domova, sa mačka s Erin dosť zblížila a stala sa plnohodnotným členom rodiny. Erin si už nevedela predstaviť domov bez Yuki. Do odchodu Maxa na výcvikový tábor zostávalo len pár mesiacov. Erin sa obávala toho, ako bude Yuki odlúčený od Maxa zvládať. Po odchode Maxa na výcvik bola Yuki veľmi smutná. Hodiny ležala na Maxovom vankúši a sledovala vchodové dvere. Erin bola z celej situácie taktiež smutná. Syn jej chýbal a preto sa rozhodla zavesiť na stenu v izbe fotografiu Maxa. Po čase prestala Yuki sledovať vchodové dvere, pretože si myslela, že sa chlapec už nevráti. Mačka začala čoraz častejšie chodiť po dome a nazerať do izby Erin. Jedného dňa si Erin všimla zvláštne správanie Yuki. Mačka sa zdržiavala na komóde pred fotografiou Maxa, dlho na ňu pozerala a potom sa dotkla fotografie svojou labkou. Erin neverila vlastným očiam. Chcela urobiť malý experiment a fotku Maxa presunula na iné miesto. Yuki prekvapivo našla presunutú fotografiu a sadla si pred ňu. Po pár mesiacoch sa blížil koniec Maxovho pobytu vo výcvikovom tábore a jeho návrat na základňu. To znamenalo, že Erin môže navštíviť svojho syna. Chcela so sebou vziať aj Yuki, ale na takúto návštevu bola pre mačku potrebná klietka, v ktorej by bola umiestnená. Erin nakoniec zohnala klietku a návšteva sa mohla konať. Max si myslel, že Yuki už na neho úplne zabudla, no jeho mama mu povedala, ako mačka dlhé hodiny sledovala chlapcovú fotografiu. Mačka bola nesmierne šťastná, že mohla Maxa opäť vidieť, no čas návštevy uplynul rýchlo a Erin s Yuki sa museli vrátiť domov. Erin sa znova obávala, ako bude prežívať Yuki ďalšie dni bez Maxa, no potom jej napadla skvelá myšlienka. V obchode si všimla batoh, v ktorom Yuki prevážala všade, kam sa dalo. Yuki sprevádzala Erin v obchode, v kaviarni, dokonca aj v kine. Čo na to hovoríte vy, priatelia? Ak sa vám dnešný príbeh páčil, dajte prosím like na toto video.